OK, čus ľudia, si tam hore. Dneska si ukážeme, ako si na originálny účet dať iný skin, ako keď máte varizácky. Ja som si to našiel sám na internete. Tak idete na minecraftskins.net a vyberte si nejaký dobrý skin. Ja som možno, keď si nejaký nájdem. OK, tak som si nejaký našiel. A musíte aj download. No vlastne šiši, tak samozrejme to ne. Zajte change. Tu vám sa ukáže, že sa musíte prihlásiť, tak sa prihlásite. Ako ja teraz, takže počkajte. OK, tak som sa prihlásil a tu dáte change. Your skin being changed. Takže teraz vy ste samozrejme videli, že som mal ten modrý skin. Takže sa hneď prihlásim. Ježiš, zase musím prihlásiť. OK, tak som prihlásený. Dáme toto. Tak som si ja dal 1.11. Skončiť program a report. Jej, zase sa musím prihlasovať. Tak alebo že vy, nie? Že vy? Prosím. Program náš pracuje. Problém zde přišel, že program se správně pracuje systémy. Skončí program. Halo. Chlapci. Kapo. Toto a hrať. Dobre. Minútu sme tu riešili, ako si aj opraviť správne Minecraft originálny. Napíšte do komentárov, keby ste chceli let's play z Rise of the Tomb Raider alebo GTA. Tak na ktorý pôjdeme napríklad na Bad Lion. Tu si kliknem. Načítaj sa samozrejme, zatiaľ počkám. Haló. Ďakujem. A teraz sa môžete pozrieť, že... No, teraz je to celý styl, takže... No a teraz je. Takže vidíte, že som si zmenil skin. Vidíte? Neklamem, je to fakt, takže... Nejak tak. Používam tento resource pack, Dotrian pack, že je veľmi hustý. A... Takže, keď sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber a neviem, tak napíšte pekné do komentárov, že čus.